di Luca 7. Amen. Drahí priatelia, milí bratia, milé sestry, všetkých vás srdečne vítam na týchto nedelných službách Božích. V cirkevnom roku dnes máme nedeľu po vstúpení a v rámci tejto nedele sme sa tu dnes ako Boží ľud zišli, aby sme mali spomienkové služby na tragické šerovské udalosti, ktoré sa odohrali v noci z 18. na 19. júna v roku 1945, teda pred 66 rokmi pri meste Moravskom Šerov v lokalite Švédske Šance. Tak ako každý rok, tak i dnes si chceme uctiť pamiatku všetkých tých, ktorí boli nespravodlivo povraždení kvôli svojej nacionálnej príslušnosti, aj keď sami v druhej svetovej vojne neboli aktívni ani činní, ani ju nevyvolali, ani v nej nebojovali. Chceme ich porúčať do Božej milosti, chceme prosiť o to, aby nás Pán Boh radšej ochránil od takýchto podobných navštívení, aby sme mohli žiť v miery a užívať si slobodu, ktorú máme ako dar od Pána Boha. Chcel by som na týchto spomienkových službách Božích zvlášť srdečne medzi nami privítať brata dôstojného biskupa východného dištriktu Slavomíra Sabola s jeho manželkou. Som rád, že prijal pozvanie a dneska nám poslúži kázňou slova Božieho. Tiež by som chcel privítať pána primátora mesta Dobšina Karola Horníka s manželkou a takisto pána predsedu Karpatsko-nemeckého spolku v meste Dobšina Tibora Harmanu. Som rád, že takisto ste páni prijali naše pozvanie. Takisto vítam vás všetkých, ktorí ste prišli na tieto bohoslužby, aby sme ako Boží ľud aj chválili Pána Boha, aj svoje modlitby vysielali k nemu. Poriadok týchto služieb Božích bude v podstate štandardný, ale bude rozšírený o niekoľko vstupov. Začneme teraz s prespevom o Ježiši s odpovedou tvoje vstúpenie. Potom budeme spoločne odriekať konfiteor a ďalší poriadok liturgický bude usmerňovaný aj pani kantorkou a potom aj mnou, ten niekto aj vstupy bude moderovať. Počas bohoslúžieb zaspieva spevokol, takisto zaznejú príhovory pána Harmatu, aj pána Horníka, ale aj jeden vstup predstaviteľov Karpatsko-nemeckého spolku v úvode liturgii. Pán teda požehnaj to naše dnešné stretnutie, keďže dnes v tomto chráme cítime Božiu blízkosť i prítomnosť Ducha Svätého, keďže dnes v tomto chráme odchádzame iní, ako sme to Božie. Začneme teda už tieto služby Božie, bez toho, ktorý som avizoval o Ježiši, s odpovedou tvoje vstúpenie. Amen.